Bude zle. Skupina mladých mužov na južnom Slovensku sa prehnala ulicami Šuriana aj tentokrát. Vrcholom drzosti je, že vždy odídu s niečím, čo im nepatrí. Na tomto mieste František zamykal svoj vozík, ktorý ochotne požičiaval každému, kto ho potreboval. Ráno proste, keď som vycúval auto z garáže a idem si zapať vozík, tak sme zistili, že už vozíka nemáme. Ešte pred polnocou sa bol poobzerať po dvore, von ho vyhnal jeho pes, ktorý nie a nie prestať štekať. Bol som dvakrát vonku, ale musel byť niekde za vozíkom, niekde tak, že som ho nevidel. Páchatelia zjavne vedeli, čo robia. Najskôr nasmerovali svetlá na kamerový systém a potom v pokoji aj s prívesným vozíkom odišli preč. Ten záznam nebol taký kvalitný, nebol taký hmlový, takže museli o tých kamerách podľa mňa vedieť. Keď si pozrel zábery, tak hneď vedel, koľká bije. Boli to dve štvorkolky, ktoré dosť často chodia po tejto ulici. Keď títo maníci tu zvyčajne prejdú a behajú, tak zvyčajne na tých štvorkolkách vždy niečo tu aj naokolo pomizlo. No ale bez ešpezetky. Lampy tu svítili, boli pekné, tichúčko, komotno, pekné veľa vody, ťahali preč. Polícia v Šurianoch rieši prípad ako podozrenie z trestného činu krádeže. Zo Šurian Marek Šilhavík, televízia Markíza. Nádherné spojenie.